Meditácie Ľubomíra Stančeka. Piatok 14. týždňa v cezročnom období. Matúš 10, 16 až 23. Pocit zodpovednosti voči Božiemu slovu. Zdá sa, že najkrajším titulom človeka je, keď sa o ňom povie, že je zodpovedný človek. Zodpovednosť sa u nás zdôrazňuje na prvom mieste. Chceme mať zodpovedných robotníkov, pracovníkov, inteligenciu a podobne. Prečo? Pretože nezodpovedná práca prináša len polovičaté alebo žiadne výsledky, ba niekedy dokáže aj škodiť. Človek musí mať ku všetkým otázkam života okolo seba i v sebe pocit zodpovednosti. Nič z toho, čo robím, nerobím do vetra. Všetko bude mať svoj dopad a dosah, všetko sa mi v nejakej forme vráti späť. Keď mám pocit zodpovednosti k otázkam a problémom tohto života i sveta, je celkom prirodzené a samozrejmé, že ho musím mať aj voči Božiemu slovu, voči evanjeliu, voči cirkvi, voči učeniu Ježiša Krista. Tieto myšlienky by mohli na prvý pohľad vyvolať veľmi rýchlu odpoveď. Toto sa vzťahuje v prvom rade na kňazov, aby nám vierohodne a moderne v duchu dnešnej doby ohlasovali Božie pravdy. Tento názor nie je nesprávny, len je neúplný. Každý kňaz, ktorý pozná pocit zodpovednosti, sa na úlohu hlásateľa slova Božieho snaží poriadne pripraviť. Absolvuje 5-ročné štúdium, snaží sa vychovávať sám seba, sústavne číta, doplňuje svoje vedomosti, mnoho premýšľa, pozoruje život okolo seba a hľadá vo svetle Božích pravd odpovede, ktoré očakáva človek dneška. Pripravuje sa na svoje príhovory v bohoslužbách, na náuky snúbencov, na náuky pred krstom a tam, kde vyučuje v školách, aj na vyučovanie náboženstva. Toto sú tie mnohé tiché hodiny, ktoré musí prežiť sám vo vážnych úlohách a pripravovať sa. Dnes by sme mohli možno povedať, že vlastne kňaz hlása slovo Božie pri každom kontakte s ľuďmi a preto podľa možností sa na tieto kontakty musí pripraviť. Lenže tak, ako kňaza viaže pocit zodpovednosti podať veriacim čisté slovo Božie, neochudobnené a nepokrútené, tak na druhej strane veriacich viaže pocit zodpovednosti voči počúvaniu Božieho slova a jeho aplikácii na vlastný život. Pán Ježiš to žiadal až mimoriadne drsne. Apoštolov, ktorých sú ľudia ochotní počúvať, oddeluje na iné miesto, kde azda nájdu lepšie publikum. Mohlo by sa zdať, že veriaci človek splní túto Kristovú požiadavku pravidelným počúvaním nedeľnej kázne. Mohlo by sa nám zdať, že tým, že sme si vypočuli slova evanjelia i príhovor kňaza, všetka zodpovednosť končí. Lenže tu už treba pripojiť niekoľko poznámok. Kázne treba počúvať pozorne. Vyžaduje to určitú sústredenosť, aj keď nie sú podané spôsobom najšikovnejšieho rečníka, predsa v nich každý musí získať akoby jadro zo škrupinky. Ďalšou veľkou požiadavkou je, aby sme počuté pravdy prenášali do každodenného života. Aby sme ich nepočúvali len s poznámkou, že by si to mal vypočuť ten a ten, škoda, že tu nie je tá a tá, to ohromne padá na ňu. Slovo Božie musíme v prvom rade aplikovať na svoj vlastný život. Čo vlastne chce Boh pri tejto príležitosti povedať mne? Čo ja na základe týchto poznatkov mám robiť alebo zmeniť vo svojom vlastnom živote? Aký vzťah mám na základe tohto zaujať voči sebe, voči druhým ľuďom, voči svetu, voči životu a Bohu? Tieto otázky nie sú podradné, ani bezvýznamné, ani druhoradé. Sú súčasťou hlásaného Božieho slova a pocit zodpovednosti nás nutí klásť si na ne odpoveď. Tu vidieť jasne zrejme tzv. Druhú stranu mince, že človek slovo Božie nielen počúva, ale podľa neho aj žije. A potom pocit zodpovednosti za slovo Božie z našej strany nebudeme merať len počtom vypočutých kázní, prečítaných kníh, citovania svätého písma, ale svojim životom, nakoľko ho prežívame v duchu evanjelia a nakoľko podľa neho sa aj riadime. Pán Ježiš vo svojej horskej reči nevyslovil len požiadavku počúvania a ohlasovania učenia pána, ale aj dôsledné plnenie toho, čo z jeho úst ústami kňaza počúvame svojimi ušami. Tak prichádzame k určitému bodu,
kde sa spája zodpovednosť kňaza, ktorý hlása Božie slovo, so zodpovednosťou veriaceho, ktorý ho počúva. Zaiste to slovo Božie bude môcť priniesť žiaduce ovocie len v tesnej spojitosti dvoch úloh. Musíme si dobre uvedomiť, že Boh každú zainteresovanú stránku bude súdiť za to, čo zo svojej strany vykonal. My kňazi sme si vedomi, že nás čaká prísnejší súd vzhľadom na hlásanie Božieho slova, a preto drvivá väčšina kňazov vo svojom spytovaní svedomia si kladie otázku: ako som sa pripravoval na ohlasovanie Božieho slova? Ako často, v akej miere a kvalite som kázal, hlásal? Lenže aj veriaci človek tiež do svojich otázok pred svojou spovedou musí vložiť otázku: ako sa ja staviam voči Božiemu slovu? Počúvam ho pravidelne? Zodpovedne? Aplikujem ho na svoj život? Prispôsobujem ho k nemu? Bratia a sestry, po toľkých kázniach, ktoré sme počuli, po toľkom čítaní Svätého písma a katechizmu, vy starší po toľkých hodinách náboženského vyučovania a my všetci po toľkých úvahách o veľkosti, vznešenosti a záväznosti slova Božieho, musíme si položiť otázku: ako sa tým zmenil náš život? Odchádzame po vypočutí Božieho slova lepší, než sme prišli do kostola? Je pre nás slovo Božie životodárnym pokrmom alebo len nejakou jemnou prísadou, ktorú môžeme a nemusíme použiť? Slova Pána Ježiša hovoria jasnou rečou. Všetci musíme počúvať, čo hovorí, a všetci sa podľa toho musíme aj riadiť. Ak je tomu tak v mojom živote, je dobre. Ak nie, potom musíme robiť vážne zásahy a vážne úpravy v našom vzťahu k Božiemu slovu. Nemôžeme predsa riskovať, že Ježiš Kristus jedného dňa odvolá hlásateľov Božieho slova od nás príkazom: odiďte a straste si prach z nôh. To by bol katastrofálny záver nášho života. Naopak, prosme za tých, ktorí slovo Božie hlásajú, aby ho dokázali ešte lepšie, ale aj za každého z nás, aby sme ešte lepšie dokázali slovo Božie prenášať s plným pocitom zodpovednosti do svojho života. Amen.